Vidíš tu energiu? Ne, fakt tu silu. Ne, já vidím čiaru. Dobré, ale akou čiaru? Zvislou. Ty necítíš ten optimismus? Život, který tam máma vyžaruje. Optimismus. Maco, ty nevyznáš se. Dovolíte? A samozřejmě. Tak, teraz stojíme pri obraze, ktorý sa volá Cesta do pekla. Ide o významné dielo abstraktného expresionizmu, ktoré poukazuje na skazenosť ľudstva. Autor vníma peklo ako jedinú destináciu, kam všetci smerujeme. Poďte ďalej. Už to vidím. Aj cítim. Som tam. Som tam. Je tam pekelne dobrá nálada. Práve mi do chrbta pristáli vidly. Víš, na vodúce pôjdem sama. Nie, Micka, nie, som rád, že sme tu. No fakt. Keď budem mať sviatok, kúp mi sem permanent. Áno, vieš.